smeti, chlpky zvieracie, ale mačacie. Dokiaľ pretože... mal to na mysli? Preto ja pes... by som toto inak tiež nedal do súvisu, lebo nevedel som, že fungujú mačacie kaviárne. Ale... to je kaviareň, kde sa voľne pohybujú mačky. Je, to je zlade, a ľudia kde to si je? Tam prídu dať kaviarničku a toto je majiteľ jednej z týchto kaviarní a volá tam sa Peter Lipták. Peťo, tak teraz vás už oficiálne vítame ako majiteľa tohto povolania. Čo znamená teda inak tá mačacia kaviareň? Dobre som to popísal? Áno. V našej kaviarni bývajú 4 mačky. Ľudia k nám môžu prísť, dajú si kávu. A pohrajú sa s nimi. A pohrajú sa s nimi a tým pádom sa aj veľmi často s nimi fotia, vešajú to na sociálne siete. Je, to je zlaté. A je iba mačacia kaviareň? Existuje aj kaviareň pre iné zvieratá? Áno, môže byť siá korytnačková. V Ázii existujú aj iné kaviarne, napríklad so sovami alebo s ježkami. A vy teda máte asi blízko k mačkám? Áno, máte ale celkovo k zvieratám. A to sú mačky, ktoré sú na to špeciálne pripravené? To znamená také prítulné, ktoré neublížia? My sme naše mačky vychovali aj vyrastali v kaviarni. Že toto je pre nich také prostredie. No, kaviarenské mačky. Kaviarenské mačky, taký. Kaviarenský povalači. Majú radi kávu? Nie, kávu nemajú radi. Ale mliečko im sem tam dajú klienti. Toto nie? Radi oblíznu, šľahačku mliečko. Ale a ten valček teda slúži na to, že keď ju človek má na rukách, lebo je to dovolené, áno, áno. Tak si potom môže očistiť od chlupov. Ľudia tam chodia viac pre tie zvieratá alebo pre kávu, alebo je to kombinácia? Viac kvôli zvieratám. A s deťmi najviac. Áno, a s detičkami. A dávate trošku pozor na tie mačky? Určite, hodne. No. Čo vám na to hovoria hygienici? Hygienici nie sú nadšení. Ale keďže to funguje a všetci odchádzajú spokojní, tak... U nás v podstate na Slovensku v gastronomických zariadeniach sa nesmú voľne pohybovať zvieratá, takže my fungujeme ako občianske združenie a prevádzkujeme klub. Tento klub, v ňom sú mačky, k nám ľudia môžu prísť, dostanú kávu, ale môžu nechať dobrovoľný príspevok na fungovanie klubu. Super. To je výborné. A zostaňme ešte pri tom, že mačky sú pod veterinárnym dohľadom. Áno, áno. Je to skoro až nevyhnutné. Pod takým prísnym, no. Nech sa vám darí. Všetko dobre. Ďakujem pekne. Peter Lipták, majiteľ mačacej kaviarne.